Vítam vás pri sledovaní tretej časti videa, ako sa vyrábajú šperky. V minulej časti sme si ukázali, ako sa pripraví takmer finálny produkt takéhoto prstenia. A v tejto poslednej časti si ukážeme jeho leštenie, zasadenie kameňa a finálne doleštenie. No trouble, no trouble at all. I'll paint out the sun back where we begun again. Put it on the right track, get it right back. The message from my heart is too loud to stay apart. To shade my smile, I'm here once again, and I'm dealing, I'm feeling the pain. So who takes the fall that covers it all again? Sme na konci nášho trojdielneho videa, ako sa vyrábajú šperky. V rámci tohto videa sme vám ukázali, ako sa vyrába takýto prsteň. Keď sa vám toto video páčilo a chceli by ste sa dozvedieť viac, tak klikajte na www.fortunaurum.sk. Ďakujeme, že ste nás sledovali a tešíme sa na vás v našom obchode v Šamoríne alebo v showroome v Kalinkove.